Ahojte, ja som Samuel, vítajte v prvom dieli série, kde sa budeme pozerať na vznik najmodernejšej 5G siete tu v O2. V prvej epizóde sa budeme rozprávať s Ondrejom. Začneme takou jednoduchou otázkou, čo je to vlastne 5G. 5G ako názov napovedá je sieť 5. generácie a je to najmodernejšia mobilná sieť, ktorá je komerčne dostupná na Slovensku a asi aj v Európe. No a dá sa nejako jednoducho a ľudsky vysvetliť rozdiel medzi 2G, 3G, 4G, 5G? Z 2G vlastne prišli prvé bunkové siete, ktoré poskytovali pokrytie na pomerne veľkom území, akurát kapacity na tom neboli úplne dobré, takže sa dali využívať najmä na volania a SMS-ky. Prišli aj prvé dáta v 2G sieťach, akurát ponúkali také nízke rýchlosti, že sa dali používať len na maily alebo na nejaké základné webové úkony. So sieťou 3. generácie prichádzajú mobilné dáta a dalo sa dátovať tak, že mohli byť prvé home office napríklad, čiže mohli ľudia robiť z domu. Taký veľký boom spôsobili siete 4. generácie, kedy hovoríme, že sme prešli do tej dátovej sféry a ľudia začali dátovať. Vďaka 4G máme dostupný internet s pomerne vysokou rýchlosťou. Vďaka tomu sme mohli napríklad začať pripájať aj domácnosti na mobilný internet. My to voláme internet na doma. Z 5G prichádza opäť ešte vyššia efektivita, ale čo je výhodou 5G, že ponúka aj možnosť prispôsobiť sa tým zákazníckym dopytom, takže napríklad môže byť tá sieť ultra rýchla na nejakú odozvu, že môžu vďaka nej ľudia hrať hry cez virtuálnu realitu alebo rozšírenú realitu, ale sa dá využívať aj na vysokú kapacitu, čiže keď niekto potrebuje prenášať pomerne veľa dát na jednom mieste, napríklad na festivale, tak na to je tá 5G sieť úplne super. Logicky, príde teraz 6G? No 6G už je, aktuálne sa vyvíja. Dokonca máme taký, že presný dátum, že mali by sa spustiť nejaké prvé pilotné testy okolo roku 2030. Píšem si do kalendára. No tak poďme vysvetliť, že ako sa maká na tej 5G sieti. Čo si pod tým predstaviť? To, že makáme na sieti, znamená, že sa snažíme vylepšiť pokrytie našej siete, ale aj kvalitu na miestach, kde už máme dnes vysielače. V praxi to znamená, že máme aj rôzne nástroje, ktoré používame na plánovanie tej modernizácie, ktoré napríklad robia matematické predikcie šírenia signálu, takže si vieme pozrieť, ako nejaký vysielač teoreticky bude vysielať signál na nejakom území. Čiže tu vlastne vidím nielen to, čo už funguje, ale aj to, čo plánujete. Áno, pomáha nám to robiť si predikcie a rôzne simulácie ešte predtým, ako sa pustíme do samotnej výstavby a zlepšovania. Jasné, aby sa potom nestalo, že to je celé natočené opačným smerom, ako bývajú ľudia. Presne tak. Doteraz sme sa rozprávali na takej teoretickej úrovni, čo si pod tým môžem predstaviť ja ako bežný človek. Tak vďaka väčšej efektivite prenosu dát cez 5G sieť môžeš vidieť na svojom 5G zariadení vyššie rýchlosti a nižšiu odozvu tej siete. Umožňuje nám to ponúkať aj nové typy služieb, napríklad ultrarýchly prenos, vďaka ktorému už dnes fungujú v Nemecku taxislužby, alebo napríklad hranie hier vo virtuálnej alebo rozšírenej realite, ktoré bude čoskoro dostupné taktiež. Taký chyták na záver, aká si je najlepšia? Tak ja dúfam, že čoskoro to bude tá naša, aj keď to nie je úplne náš primárny cieľ. Skôr sa zameriavame na to, aby sme mali najlepšiu zákaznícku skúsenosť. Budeme sa snažiť neustále vyvíjať tú sieť, stavať vysielače tam, kde ich bude treba a zvyšovať kvalitu tej služby tak, aby sme uspokojili všetkých našich zákazníkov. Ďakujem Ondrejovi, že nám podokryl to, ako sa pracuje na pokrytí 5G siete. V ďalšom dieli sa môžete tešiť na to, že sa pozrieme na budovanie fyzickej siete, teda na stožiare a vysielače. Majte sa pekne.